Vítajte na Affilkite. Ďakujeme vám za dôveru, že ste si vybrali našu platformu. Teraz si v stručnosti povieme, aké sú vaše ďalšie kroky po registrácii, aby ste sa mohli stať úspešným UGC tvorcom v roku 2026. Affilkite je platforma, kde si viete vytvoriť svoje profesionálne portfólio videí za účelom toho, že vás môžu kontaktovať rôzne značky, ktoré sú tiež na Affilkite a vedia vás osloviť na spoluprácu na tvorbe UGC videí. Druhá možnosť zarábania na Affilkite je, že si ku každému videu môžete vložiť až 12 produktov, ktoré promujete, a ku každému produktu vložiť tzv. Affiliate linku. Čo to vlastne je? Znamená to, že pri videu sa zobrazia obrázky týchto produktov a keď niekto na ten obrázok klikne, tak ho to presmeruje rovno do e-shopu na detail toho produktu. No a keď si ten človek produkt kúpi do určitej doby, tak vy získavate províziu z predaja. A keďže tých preklikov a predajov býva veľa, tak sa potom môžete dostať na veľmi zaujímavú čiastku. A teraz si poďme povedať, ako sa vlastne zorientujete v Affilkite a nejaké základné nastavenia. Tým, že ste sa tu zaregistrovali, to nekončí, ale práve že to iba začína. Keď ste sa zaregistrovali a my sme vám overili účet, ďalším krokom, aby sme vám aktivovali účet, je, že si musíte nahrať profilovú fotku. Ďalej je fajn, aby ste si tu vyplnili nejaké bio o sebe, prípadne vložili aj úvodnú fotku profilu a ďalej si tu vložili linky na svoje sociálne siete, prípadne na vašu webovú stránku. A potom si tu zvolíte kategórie, v ktorých tvoríte najviac videí alebo v ktorých chcete tvoriť videá. Nakoniec kliknete na uložiť a zmeny sa vám uložia. Keď to máte takto vyplnené a uložené, tak náš tím sa na to pozrie a aktivuje vám účet. Teraz už by ste si mohli pridať prvú videokolekciu, teda prvé video, ale ešte predtým sa pozrieme do administrácie, čo všetko v mojom účte môžete nájsť a následne si vysvetlíme, ako pridať svoju prvú videokolekciu. Ako prvé tu máme moje kolekcie, kde vidíme zoznam všetkých našich kolekcií, to znamená všetkých našich videí a pri nich produkty, kde si ju vieme upraviť, prípadne pridať produkt do kolekcie alebo ju odstraniť. Keď kliknem na moje produkty, tak tu vidím jednotlivé produkty, ktoré mám v rôznych kolekciách, sú tu všetky takto pokope. Ďalej je tu zoznam affiliate sietí. Tu vidíme najznámejšie e-shopy alebo marketplacy, ktoré majú svoj vlastný affiliate program, čo znamená, že sa do nich musíte zaregistrovať priamo, aby ste mohli získavať affiliate linky, ktoré potom budete vkladať ku obrázkom produktov tým rôznym videokolekciám. A tu vidíme zoznam affiliate sietí, kde každá z tých sietí združuje tisíce a tisíce rôznych e-shopov, ktoré majú svoje vlastné affiliate programy, ale výhodou je to, že vlastne pod jednou strechou budete mať veľa rôznych e-shopov, odkiaľ potom získate tie affiliate linky, ktoré budete vkladať k jednotlivým produktom. Teraz sa vrátime do administrácie, takže vpravo hore kliknem na svoje meno a dáme môj účet. A ďalšia vec, ktorú tu máme, sú štatistiky. Tu vlastne vidíme jednotlivé názvy kolekcií, vidíme stav, počet zdieľaní, počet zobrazení, kedy to bolo vytvorené a tak ďalej. Potom tu máme môj business plan tarif, kde vidíme jednotlivé mesačné balíčky, ktoré si môžete kúpiť. Free verzia je vlastne, že si tu môžete nahrať jednu kolekciu s 12 produktami zadarmo. Je to vlastne taký základ, ktorý by určite každý mal mať, aby si tam vyskúšal nahrať aspoň to jedno video a neskôr si ukážeme v tomto videu, ako na to. Ďalej tu potom vidíme iné tarify, vždy tu vidíme, že je tu vyšší počet kolekcií a vyšší počet produktov a od toho sa odvíja aj cena. Ďalej tu máme zoznam faktúr, kde vidíme všetky faktúry za naše mesačné tarify a pomocou tohto tlačítka si ich vieme všetky stiahnuť, ak ich napríklad potrebujeme do účtovníctva, keď to máme na firmu. Teraz sa pozrieme na obľúbené a sledované. V tejto záložke nájdete kolekcie, ktoré ste si uložili do obľúbených. Keď klikneme na produkty, tak tu nájdete všetky produkty, na ktoré ste dali srdiečko, čiže ktoré ste si uložili do obľúbených. Potom tu máme zložku sledujem, takže tu sú tvorcovia, ktorých sledujete a nasledovatelia to sú vlastne tí, ktorí sledujú vás. A teraz sa pozrieme na fakturačné údaje. Keďže chceme mať účtovníctvo v poriadku, tak je treba si tu vyplniť všetky fakturačné údaje. A ak to máte na firmu, tak je treba vyplniť si informácie o spoločnosti. Takže názov, IČO, DIČ a podobne. Ďalšia veľmi dôležitá časť je Messenger. Tu si môžete písať a komunikovať s jednotlivými značkami, keď vás oslovia, čiže dohadovať spolupráce, takže si dáte zobraziť správu a tu už si s nimi môžete písať. Ďalšia záložka je úprava profilu, ktorá nás vlastne prehodí tam, kde sme boli na začiatku a tam, kde sme si vyplňali základné údaje. Takže tu si to viete doplniť hoci kedy, keď by ste tam chceli niečo ešte dopísať. Ako poslednú záložku tu máme partnerský program Affilkite, ktorý vás presmeruje na zvlášť stránku, kde sa potom prihlasíte a tam získate svoj špeciálny link, ktorý slúži na to, že keď už budete mať vyplnený svoj profil, budete tam mať niekoľko videokolekcií, produktov a tak ďalej a budete Affilkite propagovať napríklad na svojich sociálnych sieťach, vy vložíte do toho videa alebo do tej storky tento svoj špeciálny link a zaujme to ďalších tvorcov a budú sa chcieť tiež pripojiť na Affilkite, tak keď sa nejaký tvorca zaregistruje cez tento váš link a kúpi si niektorý z týchto tarifov, tak vy máte z toho
províziu až 20%. Čo si myslím, že je veľmi zaujímavé, pretože ak napríklad máte veľmi veľké dosahy a zaregistruje sa vám tam, dajme tomu 100 ľudí, tak už sa viete dostať samozrejme na veľmi zaujímavé sumy. Ďalšie informácie ohľadom tohto affiliate programu nájdete na našom YouTube kanáli alebo v našom klube. A teraz si už poďme ukázať, ako sa nahráva videokolekcia. Je to veľmi jednoduché, vpravo hore je modré tlačítko pridať, takže klikneme naň a máme tu možnosti buď pridať kolekciu alebo pridať produkt. Pridať produkt znamená, že by ste iba pridali čisto nejaké produkty bez videa, ale to pre vás nie je zaujímavé, pretože sa chcete prezentovať, takže dáme pridať kolekciu. Čo je ešte dôležité povedať je to, že nestačí určite nahrať jedno video, ale nahral by som tam na začiatok minimálne 4 až 5 videí, pretože je to vaša prezentácia a predstavte si, že značky, keď si prezerajú jednotlivých tvorcov, tak chcú vidieť, ako v tom videu vyzeráte, ako pôsobíte, aký máte hlas a tak ďalej. A na základe toho sa rozhodnú, či je to štýl, ktorý sa im páči a či vás oslovia. Takže by som povedala, že je to také CVčko pre UGC tvorcov a treba si dať na tom záležať, aby to naozaj bola taká prezentácia, ktorou sa chcete prezentovať pred tými značkami. A čím to je lepšie, čím tam je viac videí, tak tým máte vyššiu šancu, že si vás tá značka vyberie na spoluprácu. Funguje to tak, že si musíte najskôr nahrať video na YouTube a potom ho môžete vložiť sem. Je to kvôli tomu, že YouTube je druhý najväčší vyhľadávač na svete a má fakt veľké dosahy aj pre vaše videá, takže určite treba si najskôr do svojho profilu na YouTube nahrať tie videá ako tzv. Shorts, čiže krátke videá. A potom, keď si rozbalíte detail toho videa, tak tuto pod videom máte odkaz, takže si len kliknete sem. Tým pádom si skopírujete URL videa, vrátite sa do Affiliate, kliknete sem a tu vložíte túto URL adresu. A ako vidíme, tak nám to vygenerovalo miniatúru toho videa. Ďalej si vyplníme nejaký názov kolekcie, napríklad. Vyplníme si tu nejaký krátky popis kolekcie. Teraz je dôležité, aby sme video zaradili do správnej kategórie, takže si to rozbalíme a v mojom prípade je to teraz moda a oblečenie. Takže klikneme a dáme uložte a pokračujte v pridávaní produktov. Tu sa trochu pozastavíme, pretože tu máme dve možnosti pridávania produktov, takže každú v krátkosti vysvetlím. Prvá možnosť vložiť ručne, znamená to, že teda skopírujeme tam URL adresu detailu produktu. Na základe URL adresy nám to vygeneruje automaticky aj fotku produktu, názov a popis, ktoré si tiež môžeme upraviť ako chceme. Následne musíte ísť do affiliate siete alebo konkrétneho affiliate programu, kde si vygenerujete ten affiliate odkaz, ktorý potom vložíte ku produktu a dáte uložiť. Druhá možnosť je importovať z databázy. Tam už si môžete vložiť len URL adresu na detail toho produktu, ktorých tam chcete dať, ale najskôr si musíte zistiť, či ten produkt máme v databáze, to znamená, či je to nejaký e-shop, ktorý máme napojený na Affiliate. Je to trošku obmedzené v tom, že nie je tam zatiaľ veľa e-shopov, ale postupne tam napájame ďalšie a ďalšie e-shopy, aby sme ich tam mali čo najviac, teda nejaké najznámejšie e-shopy na Slovensku a v Česku. A teraz si poďme konkrétne ukázať, ako to urobíme, ak chceme vložiť produkt ručne. Takže klikneme. Ako prvé treba mať zakliknuté toto automatické vytvorenie produktu z URL a tu teda máme políčko na URL adresu. Teraz teda musíme ísť do konkrétneho e-shopu na detail produktu, ktorý tam chceme vložiť. Takže ideme na e-shop, máme tu otvorený detail produktu a jediné čo urobím je, že skopírujem tú URL adresu, takže Ctrl+C, vrátim sa späť do Affiliate a tu vložím adresu produktu, takže Ctrl+V. No a teraz kliknem na nahrať pomocou adresy URL. No a vidím, že už mi tu automaticky nahralo obrazok z toho e-shopu a nahralo mi tu aj názov. Keby som chcela, tak si môžem aj ten obrazok zmeniť. Napríklad tam chcem nejaký iný z e-shopu alebo si ho chcem upraviť v nejakom editore, tak môžem urobiť to, že dám odstrániť obrazok a potom tam nahrám nejaký nový. Samozrejme môžete si tu aj zmeniť názov toho produktu. Napríklad ja tu mám, že mi tu chýba i, majú to tam chybne napísané, takže som si tam dopísala i. Keby bol v tom názve aj názov e-shopu, tak ten treba vždycky zmazať. Ale teraz pozor, lebo keď sa pozrieme na túto URL adresu, tak vidíme, že je to obyčajná čistá URL adresa a nie je to náš affiliate link. Takže teraz čo musíme urobiť je vložiť tu affiliate link. Takže toto si zmažeme. A teraz viem, že je to e-shop Bonprix a viem, že Bonprix patrí do affiliate siete Dognet. Takže idem do Dognetu. Dognet je asi najväčšia affiliate sieť na Slovensku, ktorá má teda pod sebou rôzne e-shopy. Samozrejme, treba sa najskôr do nej zaregistrovať. Zaregistrovať si tam kampane, inými slovami popridávať si tam rôzne e-shopy, s ktorými chcem spolupracovať alebo z ktorých chcem získavať teda tie affiliate linky. Teraz keď si chcem vygenerovať affiliate link na ten konkrétny produkt, tak vľavo dám propagačné materiály a kliknem na generátor odkazov. Tu si musím vybrať kampaň, teda vyberiem si ten e-shop, takže vidím tu Bonprix. Musím si vybrať aj reklamný kanál, v mojom prípade to je Affiliate, že to idem teda propagovať na stránke Affiliate. A tu musím vložiť tú URL adresu konkrétneho produktu. Takže dáme Ctrl+V a teraz už len dáme vygenerovať.
No a tu už mi Dognet vygeneroval ten affiliate link, ktorý vlastne bude zaznamenávať všetky prekliky, nákupy aj provízie, ktoré budete mať prostredníctvom Affilikitu. Čiže tento link si dám skopírovať, vrátim sa do úpravy produktu na Affiliate a vložím tú URL adresu sem. V prípade, že ste výrobca alebo máte svoj vlastný e-shop a chcete podporiť SEO, tak môžete tu samozrejme aj vložiť ten link bez toho affiliate odkazu, iba ten čistý link a tým pádom podporiť návštevnosť svojho webu a nasmerovať teda ľudí na váš e-shop. No a teraz už je treba len zaradiť produkt do správnej kategórie, takže si to rozbalíme a zvolíme si. V našom prípade je to moda oblečenie. Ďalej sa mi tu rozbalí možnosti, takže si dáme ženy. Tu máme ďalšie podkategórie, nájdem si tu topánky a zvolíme členkové čižmy. Takto, keď už mám priradené kategórie, môžem dať vložiť produkt. Takže vidíme, že produkt sa mi tu vložil a takýmto spôsobom tu môžeme pridávať ďalšie a ďalšie produkty. Môže ich byť teda až 12 v jednej kolekcii. No nakoniec nesmieme zabudnúť zverejniť kolekciu, takže to musíme zakliknúť. Prípadne, ak nechceme ju zverejniť hneď, ale chceme naplánovať zverejnenie, tak tu si vieme vybrať deň, hodinu aj minútu a presne vtedy sa nám tá kolekcia zverejní. Ale my teraz chceme ju dať zverejniť hneď a dáme uložiť kolekciu. Dobre, teraz chceme pridať druhý produkt, takže poďme si ukázať zase ten druhý spôsob, ako vieme pridávať produkty. Takže klikneme na pridať nový produkt a tentokrát zvolíme importovať z databázy. Tu ako prvé vidíte, zadajte názov e-shopu alebo značky, prípadne URL. Keď si do toho kliknem, tak sa mi tu vyrelujú rôzne e-shopy, ktoré sú zatiaľ prepojené s Affilikitom. Keby ste tu nenašli e-shop, ktorý potrebujete, tak môžete kliknúť sem a môžete nám napísať, ktorý e-shop by ste tam chceli doplniť. Takže vyberieme si tu nejaký e-shop. Napríklad si dáme Answer.sk. Tu, ak viete konkrétny názov produktu, tak by ste ho tu mohli rovno napísať, ale ja teraz idem na ten e-shop a vyhľadáme si tam nejaký konkrétny produkt. Dáme si tu nejaké dámske oblečenie, napríklad bundy a vyberiem si tam ten produkt, ktorý by som tam chcela vložiť, napríklad túto bundu. Teraz si skopírujeme názov toho produktu, takto, a vložíme ho tu. A teraz klikneme na vyhľadávanie. No a vidíme, že mi tu našlo niekoľko tých bund, takže ja si zvolím konkrétne tuto. No a vidíme, že mi tu už pekne natiahlo fotku a takisto je tu aj ten názov. A tiež keby som tu chcela inú fotku, môžem dať odstraniť obrazok a pridať tam nejakú inú, napríklad upravenú. Ako posledné si tu znovu zvolím kategóriu, takže zase moda oblečenie, ženy a sú to bundy a kabaty. No a teraz už iba klikneme na vložiť produkt. Čiže takýmto jednoduchým spôsobom sme si vložili do kolekcie dva produkty. No a keď to máme hotové, tak dáme znova uložiť kolekciu. Ešte je treba povedať, že ak budete vkladať produkty do kolekcie ručne, takže tým prvým spôsobom, tak vtedy budete získavať affiliate linky z nejakej affiliate siete alebo programu. Ja som napríklad ukázala affiliate sieť Dognet. V tom prípade vám bude provízie vyplácať tá konkrétna affiliate sieť alebo affiliate program. Ak budete vkladať produkty do kolekcie pomocou druhého spôsobu, takže importovať z databázy, to znamená, že budete vkladať produkty z nejakého e-shopu, s ktorým Affiliate spolupracuje, tak v tom prípade vám bude provízie vyplácať Affiliate. A tie provízie bývajú rôzne podľa e-shopov a hýbu sa od 5 do nejakých 30 až 40%. Teraz nás to presmerovalo do administrácie, kde vlastne vidíte všetky svoje kolekcie a tuto na vrchu je vlastne tá najnovšia, do ktorej sme si teraz pridali nejaké tie produkty. No a potom si tie kolekcie viem pozrieť aj tak, keď kliknem na svoje meno vpravo hore, dám profil. No a takto tu vidím vlastne moje kolekcie. A takisto moje kolekcie vidie aj značka, môžu si ich prezerať. No a môžu ma potom osloviť pomocou tlačítka, ktoré sa bude nachádzať pri každom videu a tým pádom sa to presmeruje do Messengera a tam už môžeme komunikovať. Takže takto nejako by mohlo vyzerať vaše profesionálne portfólio UGC tvorcu na Affiliate. A nie je to len portfólio, je to taký váš vlastný online obchodík, tým, že nepotrebujete mať žiadne fyzické produkty, nepotrebujete riešiť sklady, kuriérov, vrážať do toho peniaze a tak ďalej, ale jednoducho máte to všetko pekne takto online. No, tu vpravo hore máme menu, ktoré si vieme rozbaliť a vidíme tu vlastne všetky kolekcie a všetky produkty. A keď kliknem na toto plusko, tak sa mi rozbalia vlastne rôzne kategórie, v ktorých mám nahraté nejaké produkty a teda aj takýmto spôsobom sa viem priamo dostať na to, čo ma zaujíma. Napríklad chovateľské potreby, prekliknem sa a zobrazia sa mi len kolekcie, ktoré sa týkajú chovateľských potrieb, takže ja tu mám napríklad granule pre psy. Taktiež si môžete rozbaliť aj všetky produkty a tuto vidíte len konkrétne produkty v jednotlivých kategóriách, takže napríklad dáme šport a outdoor a tu vidíme len produkty, ktoré patria do tejto kategórie, ktoré mám ja vo svojich kolekciách. Takže všetky produkty, ktoré budete v budúcnosti vkladať, ktoré budete promovať, môžete vlastne smerovať na tento svoj online obchodík. To znamená, zverejnite na sociálnych sieťach nejaké nové video a budete to vždycky smerovať na tento svoj profil, kde si už návštevníci môžu pozerať rôzne videá a tým pádom môžu aj nakúpiť cez vaše affiliate linky a vy z toho potom získavate provízie. A keď budete chcieť zdieľať svoje videokolekcie na sociálnych sieťach, tak to urobíte veľmi jednoducho. Takže najskôr si otvorím detail videokolekcie, takže kliknem na jej názov pod videom. Otvorí sa mi jej detail a tesne pod videom sú dve maličké ikonky, takže keď kliknem na túto prvú, tak sa mi skopírovala adresa
a môžem túto adresu vložiť napríklad do storky, do popisu, Grillscam a podobne. A druhá možnosť, ako si skopírujem adresu videokolekcie, je klasicky, že kliknem hore do príkazového riadku a skopírujem si túto adresu. A potom ešte je fajn, keď už máte hotovú kolekciu, tak si aj adresu skopírujete a vložíte si ju k tomu videu na YouTube ako popis. A je to dobré na to, že ak by sa niekto k vášmu videu dostal na YouTube, že mu to vybehne med YouTube Shorts, tak sa vie tade prekliknúť a nasmeruje ho to tu na Affilkit. A ďalší spôsob zdieľania je, že ak máte svoju web stránku, e-shop alebo blog a chceli by ste tam svoje videokolekcie zdieľať presne tak, ako vidíte tu, čiže by vyzerali rovnako, to znamená video spolu s produktami, tak to môžete urobiť jednoducho, a to tak, že pod videom kliknete na túto druhú malú ikonku a tým pádom sa vám skopíroval HTML kód a ten si viete vložiť napríklad na ten svoj e-shop. A potom to bude vyzerať nejako takto. To znamená, že naozaj to vyzerá identicky ako na Affilkite. A samozrejme tu funguje prekliky, takže keď kliknem trebárs na tieto topanky, tak ma to presmerovalo do e-shopu a môžem si ich tu kúpiť. A samozrejme na základe vašich videí, ako som už spomínala, vás môžu osloviť značky na spoluprácu a tým pádom získavate ďalšie a ďalšie príjmy z videí a zo ďalších spoluprác. A čo ešte môžem dodať je, že takýto obchodík sa indexuje aj na internete, vo vyhľadávačoch, v Google a tak ďalej, a tým pádom je možné, že vám prídu zákazníci aj bez toho, aby ste vy to nejakým spôsobom propagovali. Čo som ešte nespomenula je, že Affilkit okrem toho, že si tam vytvárate profesionálne portfólio videí a že je to taký váš online obchodík, tak tiež funguje ako vyhľadávač. Keď si klikneme vľavo hore na videokolekcie, tak nás to presmeruje do videokolekcií, kde vidíme všetky možné kategórie produktov, ktorých sú zaradené jednotlivé videá a produkty, a nielen značky, ale aj bežní ľudia si chodia pozerať tieto videá a pri videách samozrejme môžu kliknúť na nejaké produkty, ktoré ich zaujímu a môžu si ich kúpiť. No a keďže Affilkit funguje aj ako vyhľadávač, tak vás značky môžu nájsť aj bez toho, aby ste svoje videá propagovali. Napríklad si niekto ide v Affilkite vyhľadávať, narazí na vaše videá, zapáčite sa mu ako tvorca, osloví vás a už máte spoluprácu. Takže toto je taký výrazný rozdiel napríklad oproti Canve, že tam máte síce portfólio, ale nikto tam nechodí, pokiaľ mu nepošlete ten odkaz, pokiaľ ho tam sami nenasmerujete, ale tu sa môže stať to, že vás nájdu aj bez toho, aby ste im to posielali. Ďalšia možnosť je, že hore klikneme na produkty a tým pádom si môžeme vyhľadávať aj podľa produktov. Takže znova tu vidíme tieto kategórie, ale keď na nejakú z nich kliknem, tak sa mi tu ešte zobrazia aj podkategórie. A tu už nevidíme tie videá, ale vidíme tu len jednotlivé produkty. Veľká výhoda tohoto je, že vám Affilkit prinesie prekliky a provízie z predaja. No a posledná záložka, ktorú vidíme tu hore, sú tvorcovia. Je to hlavne pre značky a vidíme tu vlastne všetkých tvorcov, ktorí sú momentálne na Affilkite. Takisto tu vidíme jednotlivé kategórie, v ktorých zatiaľ tí tvorcovia vytvárali nejaké videá. Takže ako sme videli, táto platforma má veľa rôznych funkcií a veľa rôznych možností, ako vieme zarábať, a je trochu nadčasová, takže má veľký potenciál na to, aby sme v roku 2026 sa stali úspešnými. No a aby toho nebolo málo, tak ešte pripomeniem, že Affilkit má aj partnerský affiliate program, ktorý som už spomínala predtým. Len teda pripomeniem, ako to funguje. Takže napríklad budete odporúčať Affilkit na svojich sociálnych sieťach. Keď sa zaregistrujete na Affilkite, automaticky sa registrujete aj do nášho affiliate programu. Keď budete na sociálnych sieťach potom propagovať Affilkit a vložíte tam svoj affiliate link, a keď sa cez tento link zaregistruje nový tvorca alebo značka do Affilkitu, tak vy získavate províziu 20% z jeho mesačného tarifu. To znamená, že keď si pozrieme cenník, dáme trebárs pre značky, tak tu vidíme tie jednotlivé balíčky, teda povedzme, že nejaká značka si zaplatí tento prvý balík, teda 50 eur mesačne, a vy budete mať každý mesiac z týchto 50 eur 20%. Takže čím viac privedete takto tvorcov alebo značiek, tým väčšie budete mať provízie. Keď si vezmeme, že takáto podobná platforma funguje v Amerike a má tam okolo 300 000 tvorcov, tak tam už sa tie provízie určite zase hýbu vo veľmi zaujímavých číslach. Takže na záver by som už vás chcela len vyzvať alebo nejak nakopnúť na to, aby ste teda nahrávali videá, nahrávali produkty, odporúčali Affilkit. Čím viac nás tu bude, tým viac bude Affilkit populárnejší, tým pádom bude viac preklikov a viac provízií.